Vítej na kanáli Flying Emotions. Dobre, ideme na to. Ticho. Dobre, ticho. Dobre, počkaj. Vítej na kanáli Flying... Nechceš to povedať ty. Počkaj. Dobre, teraz to zmakujem. Ticho. Dobre, ide. Vítej na kanáli Flying Emotions a toto je Bring Sally Up Challenge. Ježiš, konečne. Don't be scared. Tento challenge ide o to, že pustíte si hudbu, na ktorej sa spieva, že up a down, a začneme tak, že pôjdeme drepom dole, drep mi to pôjdeme robiť. Keď bude down, tak pôjdete na tú pesničku dole v tom drepe a držíte to, kedy nepovedia up. A kto prehráva ten, ktorý už nebude vládať, alebo sa vzdá, alebo niečo, hociako. A ten, kto prehrá, bude musieť niečo spraviť. A za trest? Si dáme škoricu do huby a musíme urobiť flip. Drž. Drž. Ja ťa pohľadím. Drž. Ja ťa pohľadím. Pesnička má 3,5 minúty, takže to nebude až tak ľahké. Ono to vyzerá ľahko, ale není to také. Pôjde? Jednúžiť nemôže hovoriť. Prehráš, budeš jesť koricu. Drž, refrén najhorší! Hej, tu zdávaš? Proste to zdal? Hej, on to zdal proste, takže papáme škoricu, hej? Dobre, a ide na jeden flipik. Počkaj, ja ti idem nachystať. Keďže som prehral, že musím si dať škoricu a musím urobiť nejaký flip do piesku alebo proste. A s tou škoricou v hube, samozrejme. No aj s tou škoricou v hube. Bude to ťažké, uvidíme. No, môžeš si to našípať. Dobre, ide na to. Mleta to není, lebo mleta je slabá. Bude aj skôr. A drž to v hube, drž to v hube a ideš, držíš to stále v hube. Neprehltaj to. A hneď poďte sa aj splým, lebo to ešte zabijete. A teraz to pekne... A nie, choď sa napíť. Ja nemôžem napíť. A ja budúce? No budúce sa budeš ty hrať. Dobre, ak sa vám videjko páčilo, dajte mu aspoň zoň ho like. A ak ste ešte neni prihlásení na odbery kanála, zanechajte odber a čau!